Môžeme si prácu s posuvníkom. V GeoGebre si zvolíme v ikone predposlednej posuvník. Tento si umiestnime niekde na plochu, na nákresňu. Máme možnosť posuvník buď na číslo ako hodnota alebo na uhol. Najprv si zvolíme číslo. Ja som zvyknutá nazývať posuvníky P1. Máme možnosť si zvoliť minimálnu hodnotu. Zvolím si 1 a maximálnu hodnotu. Dáme si 10. Krok môžeme zvoliť menší, ale nechám v tomto prípade 0,1. Tento posuvník použijeme napríklad na dĺžku úsečky. Zvolíme si úsečku danej dĺžky, ukážeme bod a miesto čísla zvolíme názov posuvníka, v tomto prípade P1, potvrdíme OK. Ako náhle budeme v polohe pohyb posúvať náš posuvník, bude sa meniť aj úsečka, ktorá vlastne závisí od tohto posuvníka. Podobne by sme mohli zvoliť aj kružnicu. Napríklad kružnica daná stredom a polomerom. Zvolíme si stred kružnice a ako polomer napíšeme znovu názov nášho posuvníka P1, potvrdíme OK. A v polohe ukazovateľ alebo pohyb sa nám bude okrem dĺžky úsečky meniť aj polomer nakreslenej kružnice.